Vítajte na záverečnej časti Malá arkána od 2 po 10. Znova tu máme meče, kalichy, palice, mince alebo pentakle. Prvé máme dvojky. Povedali sme si, že meče sú činy. Kalich je hmota. Palica je práca a mince alias pentakel je buď peniaze alebo city, podľa toho, čo vykladáme. Dvojka mečová hovorí o tom, že je tu nerozhodnosť. Nevieme sa rozhodnúť, čo ďalej. Sedíme na bobánku a čakáme, že to niekto za nás vyrieši. Ale ten život to vyrieši, ale takým spôsobom, že sa nám to nebude páčiť a nakope nás do zadnej časti tela. Dvojka pohárov, dva kalichy, muž a žena, osudový partner. Niekto, koho stretneme jeden, maximálne dvakrát za život. Osudový partner je taký partner, ktorý nás nejakým spôsobom má naučiť nakopnúť na ten správny smer. Môže to byť priateľ, priateľka, milenec, milenka, manžel, manželka alebo úplne cudzí človek. Najčastejšie sa tento osudový partner vyskytuje partnerských vzťahov s tým, že tento partner má nás nakopnúť, má nás posunúť ďalej, máme s ním niečo krásneho prežiť, ale má nakoniec od nás odísť. Plní svoju úlohu a ide ďalej. Dvojka palíc, cesta, rozhodnutie, ísť napravo alebo ísť naľavo. Niečo, čo budeme musieť rozlúsknuť. Nemôžeme sa vydať po jednej aj po druhej ceste, musíme ísť len jednou cestou. Takže dvojka palíc znamená rozhodnutie. Dvojka pentaklov, minci, stojíme na brehu, máme celé svoje bohatstvo vo svojich rukách, žonglujeme s ním a zozadu prichádza loď. Je to odchod od starého a cesta do nového niečoho. Do nového života za novou príležitosťou. To sú dvojky. Trojky. Trojka mečov. Trikrát prebodnuté srdce. Niečo, čo máme ubližené. Niečo, čo sme neodpustili. Trikrát prebodnuté srdce. Ubližená ješitnosť. Láska, niečo, čo musíme najprv vyriešiť, odpustiť a potom sa pohneme ďalej. Trojka pohárov. Tri grácie tancujú, užívajúcu, z pohárov sa plno vylieva. Užívanie si života, radosť, hojnosť. Trojka palíc. Podobne ako pri dvojke mincovej, aj tu je odchod od starého. Zanechávam všetko staré, berem si iba to, čo mi patrí a už sa dívam na novú loď. Loď, ktorá ma odvezie preč do nového života. Trojka mincová, trojka pentaklu. Kováč vykoval novú mincu, nový pentakel. Má radosť, hraje si s ním. Je to niečo nové, nový začiatok, nový partner do života, niečo, čo na novo začína. Vo vzťahoch to znamená príchod nového partnera do života. Milenca, milenky. Štvorka mečová, štvorka pohárov, štvorka palíc a štvorka mincí. Štvorka mečová. Vidíme tu ležiaceho človeka, ktorý sa trápi. Nad ním visia 3 meče, pod ním je jeden. Trápime sa. Rozmýšľame nad niečím, nad čím netreba rozmýšľať. Treba to nechať na ráno. Ráno je múdrejšie
večera. 4 pohárov, sedíme pod stromom, 3 poháre vedľa nás a ja snívam o 4. poháre, o niečom, čo je fatamorgána, niečo, čo je nereálne. A pozor, je tu myš, ktorá mi môže aj to, čo mám, tie 3 poháre, pokiaľ budem snívať o fatamorgáne, vyliať, zničiť. Čiže je to snívanie o niečom nereálnom. 4 paríc, rodina, radosť, pevnosť, krása. Veľmi pozitívna karta. 4 mincí, muž, ktorý v náruči drží svoje bohatstvo. Niekto, kto nás obmedzuje. Obmedzuje nás citovo, obmedzuje nás finančne, obmedzuje nás v našom rozhodovaní. Niekto, kto nás drží, kto nás nepustí zo svojho objatia. Vo vzťahoch je to niekto, kto nám bráni, aby sme sa pohli ďalej. Peťky. Peťka mečov. Rytier, víťaz sa slávne máva mečom, nejaké meče má pod pazuchou ako korisť, ale za ním zhorenisko, boisko, boj pre boj, Pierhovo víťazstvo. Áno, zvíťazil, ale za akú cenu? 5 pohárov. 3 poháry sú vedľa mňa rozliaté, ale 2 sú za mnou plné. A ja nariekam, ako keby koniec sveta mal nastať. Pozor, pokiaľ budem nariekať zbytočne dlho, tak niekto mi vyleje, zničí aj tie 3 poháre, aj tie 2 poháre plné, čo sú tam. Čiže je to strata. Časť toho mi odíde, ale čas mi ostáva. 5 palíc. Vidíme tu mužov, ktorí krutne oproti sebe bojujú. Každý s každým. O všetko. Není to len také čukanie. Boj o všetko. Budete si musieť vybojovať proti všetkým to, čo chcete vy. 5 mincí. Je tu nejaké chrámové okno a pod ním sú 2, muž a žena s dieťaťom na rukách. Je to trápenie. Niečo, čo má do nášho života prísť a má nám pripomenúť, že je aj vyššia spravodlivosť. Niečo, čo sa nám nepodarí, niečo, čo nás čaká, s čím sa budeme musieť popasovať. Šestka mečov. Žena na loďke so 6 mečami v noci odchádza preč. Zobrala si všetek svoj majetok, všetkých svojich 5 švestek. Pardon, 6. A potajmi odchádza. Odchádzate od danej situácie. Končí to pre vás. Idete preč. 6 pohárov. Deti, plné kalichy, snívanie, užívanie, spomínanie na minulosť. Aké to bolo krásne, keď sme boli deti. Zajači, kvietky, záhrada. Ale pozor, je tu mačka, je to faloš. Pamätáme si len to, čo chceme, to dobré. Je to spomínanie na minulosť, fantazírovanie o niečom, čo možno ani nebolo. 6 palíc. Muž na koni víťazoslávne s vlajkami kráča pred davom. Víťazstvo. Dosiahnem to, čo chcem. Zvíťazil som. Fanfári mi zvonia. 6 minci. Muž vyhadzujúci mince pentakle von oknom. Hazardér. Niekto, kto si vás neváži. Hazarduje s vašimi citmi. Hazarduje s vašim majetkom. Vyhadzuje ho von cez okno. Háže perly sviňam. Sedmičky. Sedmička mečov, zlodej. Niekto, kto nás vykráda znútra, berie nám niečo, čo je naše. Zlodej, ktorý nás okráda.
ktorý potajme v noci prišiel a zobral si, na čo nemal právo. Sedmička pohárov. Podobne ako šestka pohárov, aj sedmička je snívanie. Aké je to fantastické, aká ten oheň, tá voda a tak ďalej. Ale pozor, ten oheň páli, tá voda môže ublížiť. Tá dúha je po veľkej búrke. Tá holubica spôsobí nám nepríjemnosti. A ten brečkán rastie. Je to fantazírovanie o niečom, čo nemáme pod kontrolou, čo nie je pravda. Sedmička palíc. Muž stojaci pred vlastnými potvorenými dverami a brániaci sa voči ostatným paliciam. Bránite si svoje vlastné dvere, bránite si svoj názor, všetci vám chcú diktovať, čo máš robiť, ako máš robiť, čo je správne, čo je nesprávne. Musíte si obhájiť. Toto sú vaše dvere, toto je váš domov, toto je váš život. Sedmička mincí, pentaklu. Žena stojí pod stromom plného bohatstva, vzadu sa pású baránky, tuto je pristavený rebrík, pokoj, pohoda. Ale žena má prázdny košík. Stojí pod stromom bohatstva, stromom možností. Stojí a neberie si to, čo by si mohla. Nevylezie hore na ten strom a neotrhá si to, čo jej patrí. Nemá to vo svojom košiku. Není to jej. Sú to nové možnosti. A na nej záleží, ktoré si zoberie. Pozor, je tu veverička, ktorá keď si tá žena nedá pozor, otrhne jej, zhodí jej tie minci, zničí ich. Osmičky. Osmička mečov. Žena je tlačí, má zviazané ruky, zaviazané oči, zapchaté uši a je obohnaná hradbou mečov. Nechcete nič vidieť, nič počuť. Uzavreli ste sa. Nič tu vám nemôže preniknúť. Osmička pohárov. Dívajte sa do diaľky, stojíte a rozmýšľate, kaďal sa vydáte. Pretože všetko, čo ste mali, už je za vami. Všetkých 8 pohárov je vypitých, je prázdnych. A vy sa dívate do diaľky, kam sa ďalej vydáte. Osmička palíc. 8 palíc letí vzduchom. 8 palíc bolo hodených, 8 palíc dopadne a spraví to, čo má. Palica letí vzduchom a dopadne tam, kde má a spraví to, čo má. Ublíži, trafí. Nič sa nedá zastaviť. Skúste zastaviť hodený kameň. Niekto hodí kameň proti vám. Skúste ho zastaviť. No keď vás trafí, tak vám ublíži. Ale zastaviť ho neviete. Všetko ide tak, ako má byť. Nič sa nedá zastaviť. Osmička mincí. 7 mincí nad hlavou, 8 v rukách. Ste ako študenti, ktorí hľadá prečo, na čo, ako. A keď to spravím, čo sa stane. A keď to nespravím, ako. A ako to mám spraviť. A prečo to mám spraviť. A tak ďalej. Nerozhodnosť. Neviete sa. Poznáte odpovede už... Poznáte odpovede už do všetkých 8 mincí. Ale vy ešte stále hľadáte. Neviete sa rozkývať. Neviete sa rozhodnúť. Neviete kopnúť do vrtule. Hľadáte stále odpoveď. Ste nerozhodní. Deviatky. Deviatky mečov. Žena sediaca pri okne, mesiac za oknom a 9 mečov nad ňou visí. Trápite sa, lebo neviete, čo máte spraviť. Ale podobne ako pri predchádzajúcej štvorke mečovej, darmo budete špekulovať. Ráno je múdrejšie večera. Trápenie, starosť, ako to bude, čo bude ráno. Nechajte to na ráno. Deviatka pohárov. Krčmár je vo svojej krčmičke a má kalich, ponúka svojich priateľov. Niečo, čo je vaše,
čo vám bude hovoriť pán, pani, je vaše, čo budete môcť ponúknuť svojim priateľom. Nejaké to zázemie, niečo, čo nikto iný vám nemôže zobrať, čo dávate vy zo svojho. 9 palíc. Bojovník tlačí pred bojom a modlí sa. Bože, daj, aby som sa dožil večera. On nevie, či prežije tú bitku. On nevidí svetlo na konci tunela. Vie len, že ho čaká krutý a ťažký boj. Nevidí ten koniec. Nevie, či sa večer dožije zdravý a či bude živý. 9 je mincí. Žena s sokolom, túto mince sa pri jej nohách váľajú, motýl, nejaký záhradný altánok. Osoba, ktorej celý svet leží pri nohách, ktorá má všetko bohatstvo sveta, citové, materiálne, ktorá má tu na atribúty sokol ako kráľovský atribút, vzadu ten altánok ako chrám, ako palác, spokojnosť, žena, ktorá dosiahla všetko, má všetko, čo chce, čo potrebuje. Posledné karty desiatky. 10 mečov. 10 mečov visí nad človekom, ktorý leží v tráve. Je mŕtvý. Je tam koniec. Smrť. Nie je to fyzická smrť, je to ukončenie starého. Zaniklo to. 10 pohárov. Rodina sedí pred domom, ženy sa bavia a 10 pohárov, hojnosť je okolo nich. Hojnosť, spokojnosť, dom, istota. 10 palíc. Muž nesie 10 palíc. Ide ťažko. Má naložené presne toľko, koľko zvládne. O jednu palicu viac a padne. 10 mincí. Truhlica pohodená kdesi popod kriky a z nej vypadané mince. Je tu opička, ktorá sa s nimi hraje. Strata, veľká strata majetku, peňazí. Keď sa to jedná o city, truhlica je už hodená pre iného. Tie city už budú patriť inému človeku, nie vám. Tam je strata citov. Nie sú to už vaše. Odchádzajú tie city, sú stratené.